Je tu nová zoznamovacia reality show. Ahoj, tak tu budeme bývať. Títo ľudia našli odvahu vyskúšať niečo nové. Skutočné rande na slepo. Neviem, ako dlho sa zdržím, ako dlho sa mi bude páčiť. Teraz je len na nich, či sa zblížia. Ty si dobre nudný človek. Krsná, ale keby si ho videla. 24 hodín mimo civilizácie. Chápeš? Neviem. Zvládnu to. Chceš mi niečo povedať? Toto sa nedajú 15 rokov. Láska na chate. V útorok o 21.45 na Jojke.